Ďakujem pekne všetkým, pozdravujem aj kolegov z Technickej univerzity. Chceme využívať víkendy na športové podujatia, najmä aby sme predstavili známe tváre slovenského a československého futbalu a trošku sa zabavili, tak verím, že sa vám tento futbalový zápas bude páčiť a najmä verím, že sa bude dariť internacionálne v pekných parádičkách, pretože niekedy to naozaj ide fantasticky. Pán premiér, vy ste zatiaľ so svojou družinou odohrali niekoľko takýchto stretnutí, začínali ste v Handlovej, dá sa povedať, že to posledné bolo v Čapci. Ako ste boli zatiaľ s týmito stretnutiami spokojní? Napriek tomu, že sa tieto stretnutia volajú, pomôžte si do pizza, žiadne komania nie sú, všetko končí bez akýchkoľvek zranení a takto dúfam, to skončí aj dnes tu u vás. Ja vás musím ubezpečiť a zároveň hráčom na obidvoch stranách. Ja som dneska ráno hovoril s Vladom Balážom, to je riaditeľ Rooseveltovej nemocnice v Banskej Bystrici. On povedal, že sú 100% pripravení na to, že majú dosť Adri, ale hovorí, že odkážim, aby sme ju vôbec nemuseli použiť, aby to bolo stretnutie korektné, pretože aj my sme sa už tých červených čísel začali hrabať vyššie a ušetríme peniaze i na tom, keď sa Adru nepoužijeme. Povedzte Vladovi Balážovi, že radšej nech príde sem na pohár vína. Žiadna zlomina nebude. Ďakujem pekne ešte raz dnes. Takže to bol premiér Slovenskej republiky Robert Fico. Priatelia, mňa bude dnes pri komentátorskom stanovi ešte doplňať jedna z futbalových legend na Slovensku, Bratislav Greško, odchovanec banskobystrického futbalu, ktorý vlastne prešiel z Dukly Banská Bystrica do Interu, odtiaľ do Leverkusenu. Z Leverkusenu prestúpil do Interu Milano a predstavte si, z Interu Milano zatiaľ s najväčšou prestupovou čiastkou 645 miliónov slovenských korún si ho kúpila Parma. No potom nasledovali ďalšie veci, prešiel z Parmy do Blackburnu Rovers, tam sa zranil, Braťo, nech sa ti páči, poď. Takže pri lopte Dušantov, Jano Praženica, opäť Dušantov, nahrávka dozadu. No a mne neostáva nič iné ako predstaviť hráčov z Technickej univerzity Jako Jan Bobor, číslo 1 a brankár Vladimír Čenčák, s osmičkou Michal Vimský, s osmičkou Marek Javorský, 11 Marek Ráleta, trojkou další brankár Tomáš Horári, 14 Tomáš Kamil Kovár, 13 Jan Bozár, 6 Jeden Kubí, a do škodou Štěpán Andraško, s 15 Zadko a Štěpiancov, Dominik Mietava. Takže to je zostava domáceho kolektívu výberu technickej investícii do Zvolena. Hrá sa 2x20 minút, vedúci družstva Bievy, Jaroslav Čúka, ktorý je internacionálom Zvolenska na podobných podujatiach. Najpamätnejší zápas v rese slovenskej reprezentácie a potom ten pamätný zápas v rese Interu Milano. Ďakujem za pozornosť.
napríklad v Leviciach, pôsobila ako tréner ešte donedávna v Rimavskej Sobote a verme, že v trénerskej práci bude naďalej pokračovať v ostatných kluboch. Nastúpte si ešte a Braťo, nech sa ti páči,